Vítam vás na druhej networking sessione o Citrixu, ktorá sa bude venovať novému produktu, s ktorým Citrix prišiel zhruba tak pred mesiacom a volá sa Virtual One. Je to produkt, ktorý na trhu majú momentálne tri firmy, Citrix, Cisco a Riverbed. Každý má nejakým spôsobom rozdiely samozrejme v tom danom riešení. A Virtual One v princípe je zariadenie, ktoré dokáže vytvoriť, ako už ten názov hovorí, one linku z rôznych typov pripojení. A keď sa bavíme o networking produktoch od Citrixu, tak tam je primárny produkt číslo 1 Netscaler, balancing a tak ďalej, ten naozaj ťahá primárne tú produktovú líniu. A druhý produkt, ktorý máme v rámci networkingu, a doteraz sme mali iba tieto dva, je CloudBridge. CloudBridge je produkt, ktorý sa stará o optimalizáciu WAN liniek, alebo aj MPLS liniek, alebo akýkoľvek liniek. A v princípe to robí funkcionalitu ako je deduplikácia, caching, kompresia, retransmisia a tak ďalej. A opäť je tu veľmi známy hráč na poli Riverbed so svojím Stealthhead zariadeniami. Pri niektorých scenároch to má význam, pri niektorých scenároch to má význam menší. V podstate ide o to, pokiaľ máte hlavne drahé linky, čiže medzi krajinami. Ako v Čechách, na Slovensku MPLS linky nie sú moc drahé. Takže investícia do týchto zariadení je niekedy otázna. Pokiaľ máte už linky medzi krajinami, tak už ten náklad na tú linku je naozaj troška väčší. A pokiaľ chcete z tej linky vyťahnuť dvoj-trojnásobok priepustnosti bez toho, aby ste upgradovali jej priepustnosť, tak vám môže finančne byť výhodnejšia práve takáto WAN optimalizácia. A v prípade satelitných pripojení je to veľmi, veľmi pomocné. Ono originálne tento produkt, ktorý Citrix zakúpil v roku 2006 od jednej izraelskej firmy, bol vyvinutý pre optimalizáciu satelitných pripojení, kde je vysoká latencia, dobrá priepustnosť, ale vysoká latencia. CloudBridge One Virtualization je v podstate produkt, ktorý používa rovnaký hardware ako CloudBridge, čiže dosť to môže troška byť mýlivé, takisto sa to dá kombinovať s tou WAN akceleráciou, ale v princípe ide o to, že pomocou týchto zariadení, ktoré sa ako v prípade CloudBridge vždy musia distribuovať na bod A a bod B, hej, čiže je to symetrické riešenie, Netscaler je asymetrické riešenie. To znamená, že máme iba box v dátovom centre, klient ide cez Netscaler na servere. Symetrické riešenie znamená, že musíme mať jednu krabicu na jednom bode, druhú krabicu na druhom bode. A máme tu master control node, ktorý sa dáva do dátového centra, to je väčší box, a potom máme menšie boxy, pribudnú aj virtuálne, ktoré budeme môcť hostovať aj na aktívnych zariadeniach Cisco a HP na pobočkách, ktoré vlastne uzatvárajú tú komunikáciu. A tieto boxy spolu komunikujú buď cez existujúcu MPLS linku, ale vedia aj utilizovať napríklad backup line. A veľa zákazníkov, ktorí má MPLS linky, má ako založenú linku DSL. A ktorá sa v prípade výpadku, veľkého výpadku tej hlavnej MPLS linky jednoducho naštartuje a musí sa tam urobiť nejaká zmena nastavenia, routovania a tak ďalej, aby to cez to DSL-ko išlo, ale nevyužíva sa aktívne počas bežného používania. Je to len backup, čiže je to aktív-pasív princíp. No a veľa zákazníkov by rado utilizovalo aj tú druhú linku, keď už si za ňu platia, majú tam neobmedzený tok dát a práve tu prichádzajú tieto zariadenia ako je Virtual One. Komunikuje to cez UDP port, čiže tam transportná vrstva je UDP, kvôli výkonnosti. Má to nejaký algoritmus overovania paketov, používa to port 4980 a vie to vlastne enkapsulovať L2 a L3 traffic, čiže aj na úrovni subnetu. Zmapuje si to vlastne tie nastavené trasy, ktoré tam definujem, teda MPLS linku, môže to byť DSL, môže to byť optika, môže to byť LTE. A vlastne zadefinujem si priority statické alebo dynamické, ako to spolu má komunikovať. A viac menej sa to potom tvári ako klasická tradičná WAN linka. Pokiaľ by vypadla jedna z tých dvoch liniek, tak dynamicky to vie preklopiť ten tok dát, povedzme na tú backup linku, alebo naopak, pokiaľ by tá DSL-ka vypadla, tak zase to ťahá tú MPLS. Viete tam aj definovať typ trafiku, napríklad voice over IP, alebo napríklad video trafik sa môže vyfiltrovať a definovať, že by išiel napríklad cez tú DSL linku a nezaťažoval by MPLS. Virtual path je vlastne pojem, ktorý definujeme tie virtuálne cesty. Viac menej máme tu private circuit a public, to znamená DSL linku a klasickú uzatvorenú privátnu linku. Nemusí to byť automatický MPLS, v podstate teoreticky táto technológia môže fungovať aj s akýmkoľvek klasickým internetovým pripojením medzi obidvoma stranami. Tu komunikáciu sa naviažu tie boxy na úrovni IP adries, čiže tam je layer 3 komunikácia medzi tými danými boxami, ale samotný klient
tie IP adresy v podstate nevidí. Pre ňa to nie je samozrejme dôležité, on komunikuje priamo s tým dátovým centrom. Tie virtual pad môže byť, ako som spomínal, statické alebo dynamické, čiže vieme aj kontrolovať ten trafik cez ktorú linku to má ísť. A môžeme kombinovať viacej ISP providerov, nie je to len obmedzené na jednu, dve linky, tých liniek tam môže byť naozaj X. A všetko je to len vec definície a samotného dizajnu. A tie zariadenia sa už potom starajú o to, aby ten trafik prešiel. Pokiaľ by opäť vypadla nejaká linka, tak to automaticky robí resending cez tú druhú linku. Servisy, ktoré vieme manažovať cez tieto Virtual WAN, a v podstate rozdielujeme na Virtual WAN Service, to je teda klasická tá WAN komunikácia, intranet service, a myslí sa tým napríklad lokálny alebo pass-through, to znamená, že ten klient napríklad môže ísť zo svojej pobočky priamo na internet cez lokálne pripojenie, nemusí ísť do dátového centra a odtiaľ ísť, samozrejme je to častejší spôsob, ale aby nezaťažoval linku, môžeme tam vytvoriť pre neho virtual pad, že pôjde priamo na internet z tej pobočky. Tuto je zase zobrazená klasická DSL linka a MPLS, kde sa to vlastne zlieva do jedného bodu v rámci centrály a v rámci pobočky. Takisto to môže byť zaujímavé riešenie, pokiaľ máte veľa pobočiek s malým počtom zamestnancov, čo je typické pre poisťovne, a pokiaľ teda tam je u nich ten systém tak nastavený, že potrebujú mať prístup na internetový servis a nepoužívajú tým pádom Citrix, Xenabob, Xendesktop, tak v takýchto scenároch to samozrejme má význam tiež. Definícia klasov, čiže máme tu definíciu virtual pad nám definuje tú cestu a virtual class nám vlastne definuje tie protokoly, ktoré cez ktorú cestu môžu ísť. Toto môžeme mať staticky zadefinované s backup linkou, alebo to môže byť aj dynamické. Čiže máme tu nejakých 17 tried predefinovaných, ktoré si môžeme zmeniť. Zatiaľ v tejto verzii nie môžeme pridávať vlastné klasy, ale je to niečo ako QoS, priorita samotných protokolov. Deployment je rôznorodý. Čo máme teraz ako limitácie, je na jeden master control môžeme dať maximálne 256 koncových zariadení. Samozrejme, v pláne je to upgradovať na vyšší počet. Prepustnosť 1 gigabit sa zvýšila teraz s tou novou verziou na 2 gigabity, čiže je tam aj obmedzenie prepustnosti u tej centrálnej linky. No a typy tých boxov na tých pobočkách záleží samozrejme podľa toho, aký výkon požadujeme. Hej, máme malé boxy, máme stredne veľké boxy, máme najväčšie boxy. Čiže podľa toho, koľko tých virtual pad chcem spriazniť, ako to má mať prepustnosť, podľa toho si robíme sizing. V rámci centrálnej pobočky sa samozrejme odporúča deployment v rámci high availability, v rámci háčka, tam je opäť viacej možností, ako to môžeme pripojiť. Napríklad, pokiaľ sa to zapája v rámci inline modu, čiže kábel dnu, kábel von, tu kábel, tam kábel, tak sa môže použiť VRRP algoritmus, ktorý nám vlastne distribuje trafik medzi dva boxy, pokiaľ jeden vypadne, druhý preberá automaticky konektivitu. Tak ako v prípade CloudBridge, čo je optimalizácia trafiku, ktorá sa tiež zapája do inline modu, tak to môžeme takto kaskadovo zapojiť, čiže ešte viacej káblov, prípadne to môžeme etečnúť cez One arm mode, to znamená, že pripojíme priamo napríklad tú optimalizáciu cez VCCPA protokol, čo majú Cisco router, alebo cez policy-based routing, prípadne obidve tie zariadenia môžeme takto etečnúť a nemusia byť priamo v inline mode. Je to o niečo bezpečnejší mod v prípade výpadku hardveru, tam VCCP má nejaké monitoringy, aj PBR podľa toho, aký to router, a vlastne ten trafik by potom nebol úplne prerušený. Ale tie optimalizačné zariadenie, napríklad oni majú hardverovú poistku, to znamená, je tam magnetický konektor, pokiaľ by to vypadlo fyzicky zariadenie, elektrika, alebo by to zhorelo, tak vlastne spojím vám magnetický konektor a tie ethernetové linky, pokiaľ je to v inline mode. Takisto podporujú sa VLANy, vtedy treba mať IP adresu per VLAN, to znamená troška komplikovanejšie nastavenie v rámci tých IP adres. Ono vlastne, ako som spomínal, komunikuje to všetko na tej L3 vrstve. Zóny vlastne pomáhajú prekonávať práve tú limitáciu tých 256 site. My môžeme samozrejme zgrupovať aj väčší počet tých zariadení v rámci dátového centra. Tam sa často používa práve PBR, čiže policy-based routing, aby sme rozdistribovali ten trafik aj na viacej boxov. A opäť sa tam odporúča samozrejme háčko. No, som trošku podcenil dĺžku prezentácie, takže to je krátke. A takto.
Momentálne toto zariadenie sa predáva ako samostatný box, ale to, čo je v pláne, je do konca roka, aby to bolo v rámci jednej krabice. Čiže dneska, keď chceme kombinovať tú Virtual One aj s optimalizáciou, tak musíme mať dva boxy, čo finančne nie je samozrejme tak výhodné, ako keď to mám v jednej. Čiže do konca roka bude poskytnutá edícia, ktorá vlastne bude kombinovať obidve tie zariadenia na jednom boxe. Ono to bude fungovať v princípe tak, ako to SDX, čiže je tam virtuálna vrstva, upravený Xen server, na ktorom beží Virtual One ako jedna inštancia virtuálka a tá optimalizácia ako druhá inštancia. Ono už v dnešnej dobe tie One optimalizátory vlastne sú kompletne virtualizované. Je to síce hardware, ale vnútri je Xen server a beží to kvázi na virtuálnej vrstve. Urobili to preto, aby mali vývoj toho softveru nezávislý od hardveru. Je to jednoduchšie pre vývoj a takisto tak môžu do budúcna takto dokombinovávať rôzne virtuálne inštancie, meniť sizingy, pomáha to pri tej flexibilite. Hardware je rovnaký ako u Netscaleru, aj keď to vnútro je rozdielne, ale vypadá to ako Netscaler, robí to rovnaká fabrika, ale má to troška iné vnútornosti oproti tomu. A tak pre zaujímavosť, už máme v Čechách jedno potenciálneho zákazníka, ktorý práve chce využiť DSL linky. Je to veľká sieť a majú práve ten problém, že majú po niekoľka tých krajinách rôzne ofisy, tam sa bavíme o stovkách lokalít, všade majú natiahnutú práve tú DSL linku, ktorú nevyužívajú. A vlastne je to pre nich finančne zaujímavé použiť virtuálne v takomto prípade, aby tie DSL linky jednoducho utilizovali počas bežnej práce, aby to jednoducho nebol len čiste backup. Čiže MPLS plus DSL, sami prišli z toto požiadavko, akurát sme tento produkt priniesli na trh. Okrem nás to robí ešte Cisco a Riverbed. Každé to zariadenie má samozrejme nejaké výhody, nevýhody, nejakú analýzu hlbšiu som nerobil, koľko je to, aké to cenovo výhodné alebo výkonnostne. Každý z tých výrobcov si ináč definuje tie virtual path. Každý tam má, myslím, že Cisco to má skôr zamerané na tie statické definície ako tie dynamické. Je to relatívne nový produkt, všetci s tým prišli viac menej tento rok, vrátane nás, takže ešte len čakáme projekty a ten prvý projekt by mal byť v prvej polovici budúceho roku pre tú firmu, ktorá má centrálu práve IT centrálu tuto v Prahe. No, keďže som to stihol za polovičný čas, môžeme otvoriť prípadne nejakú diskusiu, alebo ak máte nejaké otázky k tomu, alebo ak Netscaleru, alebo ak hocičomu inému. O počasí sa môžeme baviť, aké bude zajtra a tak ďalej. Ano. Aha. No. Ja som to mal v predošlej prezentácii. Aha. Tak. No, či som to už nezobral. Takto, ja použijem iba jeden slide, dobre? Čiže pre tých, ktorí tu neboli Netscaler, len troška história toho produktu, možno ten produkt je vznikol v roku 98, bola to malá americko-indická firma z centrálu Santa Clara. V roku 2005 to zakúpil Citrix, ktorí boli všetci šokovaní, prečo to Citrix kúpil, pretože Citrix bol známy ako čiste softwarový vendor, ktorý robí, v tej dobe robil vlastne iba terminálové riešenia. Ale viac menej, aj keď sa Citrix rád nazýva cloudová spoločnosť a tak ďalej, v princípe to, čo robí Citrix s každým jedným svojim produktom, je application delivery. Čiže to Xen Desktop, ShareFile, Xen Mobile, Netscaler, ide o application delivery, čiže zariadenia, ktoré pomáhajú dodať tú aplikáciu z nejakého centrálneho bodu. Čo je aj prípad webových aplikácií? Webové aplikácie tvoria približne plus minus 50% typov aplikácií v enterprise zákazníkov, čiže zákazníci mixujú webové aplikácie, Windows aplikácie, Linux, Unix a tak ďalej. A tým, že robíme application delivery tých Windows aplikácií ako primárny core business a virtuálne desktopy, o čom bude Roman hovoriť v ďalšej sešne, tak k tomu vlastne paralelne pribudol ten Netscaler. Jak išiel vývoj ďalej, tak z load balanceru, ono sa to jedno dobu aj volalo network acceleratory, čo bolo troška nesprávne pomenovanie, tak vznikol názov ADC, myslím, že to vymyslel Gartner, a viac menej znamená to, že tie ADC-čka dneska nerobia len load balancing, ale naozaj starajú sa o to, aby ten traffic, tá prepustnosť bola lepšia. V Čechách napríklad máme, jeden z našich najväčších zákazníkov je Allianz, celá poisťovňa, web napríklad je manažovaná Netscalermi, Česká poisťovňa, bol tiež veľký projekt, generálny skupina ako taká, kompletne celý public web, všetky aplikácie idú cez tieto zariadenia, máme implementáciu na ministerstve obrany a ministerstvo vnútra, na Slovensku celé ministerstvo financí je založené na Citrixe a používajú Netscalery. Okrem toho balancingu to má veľmi dobrý monitoring, čiže ak napríklad to používame na balancing tých webových stránok, tak vieme
jeden rok uložiť data, ktoré máme historicky do jedného roku, vieme uložiť presne štatistiky, grafické štatistiky, ako sa rýchlo nahrávala webová stránka pre konkrétneho užívateľa. Aj vieme vyfiltrovať Chrome versus Firefox versus Explorer a porovnať, ktorý prehliadač za koľko milisekúnd stiahol konkrétnu stránku. Hej, vieme to presne na minútu vyhľadať jeden rok spätne. Je to grafické, je to exportovateľné do PDF-ka, čiže vie to pochopiť aj management, má to farbičky, má to kolačiky, není to text. A viete tým veľmi dobre monitorovať reálnu dostupnosť vašej stránky a takisto, ako sa to nahráva tým ľuďom. Hej, predtým, kde sa ľudia vám začnú sťažovať, že vypadol vám web alebo pomaly sa nahráva, vy vidíte v týchto štatistikách presne, ako to, ako sa to nahrávalo. Každé jedno URL tam má hodnoty v milisekundách, hej, jak sa to nahráva. Naozaj výborný monitoring. Má to vplyv na výkonnosť, ako všetko, zžere to zhruba tak 8% priepustnosti alebo výkonnosti CPUčka a F5-ka má niečo podobné, tamto zožere asi 33% výkonu. Hej. Takže má to minimálny vplyv na výkon, ale má. Lebo ono to vlastne vklada tzv. Templatey do toku, z ktorých vlastne vyťahuje data. Ak poznáte NetFlow na monitoring, tak toto je UpFlow. Hej. NetFlow je transportná vrstva, toto je aplikačná vrstva. Čiže robíme HTTP, vieme merať SQL, TOC dat a takisto ICA, teda Citrix Traffic. Tam isto vieme data exportovať, čo majú jeden rok, čiže vieme presne odmerať, ako dlho trvalo naštartovanie aplikácie daného užívateľa, či mu to naštartovalo. Mali sme veľký projekt pre Pireus banku v Grécku. Prekvapivo, Gréci ešte stále mali peniaze na IT projekty. A práve tá banka mala okolo 10 000 a viacej zamestnancov. Pireus banka v podstate vyťažila, z malej regionálnej banky sa stal naozaj veľký hráč vďaka kríze, pokúpili veľa iných bank. Museli konsolidovať rôzne systémy, každá banka mala svoj systém, keďže je to Grécko, tak to bol dosť veľký chaos a bordel. Takže kým sa im to podarilo dať dokopy na Citrix platformu, tak mali naozaj veľké problémy so stabilitou a práve tam sme nasadzovali Netscaler s týmto monitoringom, ktorý zobrazoval presne prístupové body, ako dlho trvalo na hrani Citrixu, aby vedeli to vyladiť aj pre tých užívateľov, sa tam kombinovali rôzne koncové body a tak ďalej. Tam ešte dokonca fungovali na XP-čkách, ešte dodneska ich majú asi aj použité. Čiže Application Delivery Controller plní úlohu nielen balancingu, ale takisto autentifikačný offloading. Ja som predtým spomínal, že napríklad máte aplikáciu Gmail, hej, potrebujem sa nalogovať meno, heslo. Ak chcem tú aplikáciu zlepšiť prístup, že aby tam bola nejaká SMS-ka, aby tam bolo niečo dodatočné, tak musíte tú aplikáciu preprogramovať. Hej. Alebo použijete ADC-čko, dáte to pred to, zmeníte dizajn tej logovacej stránky a vlastne tu meno, heslo a ten token dám na tom ADC-čku a on cez single sign-on profil vás reautentifikuje na pozadie. Nemusí to byť jedna aplikácia, to môže byť aj X aplikácií. V Českej sporiteľne napríklad takto majú vyriešené pomocou Netscaleru, že sa autentifikujú voči ADFS ako IDP bodu a vlastne prístupujú na rôzne typy aplikácií, vrátane šialenstva Google Hangouts a tie aplikácie, ktoré spúšťajú, sú aj mimo ich dátové centrum, ale majú jeden prístupový bod. Citrix tam majú, webové aplikácie a tak ďalej. Čiže AAA je Authentication, Authorization, Auditing, pretože rola toho je vlastne aj audit tých užívateľov. Optimalizácia. Málo ktorý zákazník, ktorý používa Netscaler, som si všimol, že naozaj využíva poriadne tú optimalizáciu, pritom sú tam predefinované profily. Netscaler veľmi efektne vie pracovať s TCP protokolom, vie ho naozaj dosť upraviť, sú tam 4 predefinované algoritmy, jedni sú definované na rýchle dátové centra, 10-gigové pripojenia, ale práve ten algoritmus Westwood, ktorý som spomínal v predošlej sešne, je vlastne algoritmus, ktorý niekto vymyslel, my sme to len implementovali a vlastne pomáha zostabilizovať pripojenia mobilných telefónov. Čiže keď máte nejakú mobilnú aplikáciu, napríklad Česká poisťovňa má nejakú aplikáciu na telefón, cez ktorý si môžete urobiť škodovú udalosť, ide to na Netscaler, Netscaler to posúva na nejaké webové servere, tak práve tento tok dát vieme optimalizovať pre tie 3G. Vieme identifikovať pomocou user agenta, že ide o Android, že ide o iPhone a aplikovať ten profil práve na takéto bezdrátové pripojenie, lebo problém Wi-Fi pripojení je, začína už dosť veľký ruch, sa rušia samotné Wi-Fi-ny, je tu úplne elektronický smog, hej, len v tejto miestnosti je aspoň 20 Wi-Fi-n. A druhá vec je, že tzv. TCP, transportný protokol nezisťuje, ako máte prepustnosť linky, hej, on stúpa, potom začne strácať pakety, padne o polovicu, hej, čiže ono to ide hore-dole. Ale keď máte tzv. Latenciu, máte dlhú distanciu a máte stratovosť paketov, tak jednoducho táto recovery je o mnoho viditeľná, preto vám chvíľku naťahuje stránku a zrazu vám natiahne rýchlo. Proste tam je ten TCP recovery. A práve
s týmto sa hráme, hej, toto upravujeme, tzv. Conjunction window algoritmy, aby tie 3G a 4G pripojenia mali stabilnejšie pripojenie. No a vďaka práve tejto optimalizácii vidíme projekty, kde sa dosť spolupracujeme s telko operátormi, aj keď je to centralizované, pretože Telekom a tak všetko je to zriadené cez Nemecko. Napríklad v Polsku použili Netskeller na optimalizáciu LTE siete, potom behali po Varšave s antenkami, s Android telefónmi a vlastne porovnávali, optimalizovali len vybrané telefóny a porovnávali s Netskellerom a bez Netskelleru a podarilo sa im vyťahnuť o 33% viacej prepustnosti z tej siete. Hej, len optimalizáciou, ničím iným. Čiže potom namiesto toho, aby investovali do antén, tak Telekom vám predá 150 gigabitové pripojenie, hej, a pri tom realitu možno dosiahne nejakých 110, ale cez optimalizáciu vyťahujú ďalej. Nie sme jediní, čo to robíme, robí to aj Huawei, robí to aj F5, ale cena výkon u Netskelleru naozaj top. Je to veľmi výkonné zariadenie, čo sa týka optimalizácie application. Áno, TCP profil a HTTP profil sa dá nasadiť v každej edícii Standard Enterprise Platinum. A to, čo je potom v Enterprise, je napríklad pridaná kompresia. Kompresia sa však neodporúča, lebo existuje SSL útok na kompresiu, takže ak máte HTTPS, tak by ste mali kompresiu vypnúť, ináč budete hacknutí. A takže je tam kompresia a pri platinovej je aj cache. No a je tam jedna funkcionalita, ktorá sa volá FIO, tak jak tá banka v Čechách, Front End Optimization. A je to relatívne ľahko nastaviteľné. Čo to robí je, že napríklad máte webovú stránku, ktorá obsahuje obrázky, hej. Najúčinnejší formát, ktorý sa odporúča, je PNGčko dneska, ale webových stránok používa ešte JPEGy a iné formáty, hej. Takže keď sa tá stránka nahráva cez ten Netscaler do toho koncového zariadenia, on detekne, že máte JPEG a konvertne ho do PNG, hej. A takisto upraví nahrávanie objektov. To znamená, ono keď dizajneri robia webové stránky, oni to nerobia na výkon, oni to robia na krásu. Hej. Preto tá stránka sa niekedy dlho nahráva, kým všetky stylesheety stiahne, hej, javascripty po jednom. To, čo robí Netscaler, že on stiahne všetky javascripty a pošle ich naraz klientovi. Hej. Pošle mu najprv stylesheet, nie na konci, ale na začiatku a napríklad vymazáva prázdne riadky v skriptoch, hej, všetko to komprimuje, čiže upravuje celkovo ten download proces a teoreticky to vie zrýchliť nahrávanie stránky o 40%, hej, bez toho, aby ste opäť upravovali design stránky. Čiže to je zase taká aplikačná optimalizácia, hej, cez takový front-end optimization profil. Okrem nás to robí aj F5, myslím, že jediný Netscaler a F5. Netscaler a F5 sú v podstate lídry. F5 je číslo 1, my sme číslo 2 na trhu, hej, dalo by sa povedať, z hľadiska market share-u. SSL offloading, takisto v podstate optimalizácia, hej, treba tam vyladiť tie správne cyfre, aby som mal optimum medzi výkonom. Ono to, čo všetky hodnoty, ktoré máte u týchto zariadení, u datasheetov je ako afera s Volkswagenom, jedna vec je na papieri, druhá je v reáli. Hej. Všetko, čo nastavíte na tých zariadeniach, bere výkon. Hej. Cache vám bere výkon, kompresia vám vezme výkon a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže reálne sa od tých papierových hodnot vzdialujete a tu je opäť, tu musím byť naozaj úprimný, Netscaler má najlepšie hodnoty z toho vzdialovania sa od toho datasheetu, hej, že najmenej sa vzdialuje. Naozaj tá degradácia toho výkonu toho Netscaleru je samozrejme, ale jedna z najmenších, kdežto UF5, keď nasadíte 5-6 iRules, tak klesnete na 40% výkonu, ale keďže tieto veci nikto nemerá, hej, málo kto to reálne merá, každý verí, čo je v datasheete, tak vlastne málo kto to má vôbec overené, hej. Poznám iba veľmi málo aj našich partnerov, ktorí používajú nástroj ako je Avalanche, ktorý napríklad testuje HTTP requesty a vlastne reálne vám robí meranie, nahrávanie vašich webových stránok. Lebo keď sa tieto veci implementujú veľakrát, funguje, dám od toho ruky preč, hej. Hlavne nech to ide ďalej. Takže, ale v tomto, čo sa týka výkonnosti na tej aplikačnej úrovni, tak Netscaler je špička. Práve preto je to najväčšie používané ADCčko vo svete webu. Hej. Všetky veľké webové stránky, okrem Facebooku, čo je F5 klient, používajú Netscaler. Čiže, ak poznáte eBay, to je veľký zákazník Amazon, celý Apple web, iTunes, Skype, MSN, Bing, Yahoo.com, Alibaba, známy čínsky obchod, AliExpress, všetci používajú Netscalery, všetky tieto firmy, okrem F5-ky, teda okrem Facebooku, tí používajú F5-ku. Zase Facebook používa Xen desktopy. Takže odhadom viac ako 70% klientského trafiku generovaného užívateľmi na webe je manažovaných. Takisto Google, aj Google je jeden z najväčších klientov spolu s Applem, ale Amazon je asi úplne najväčší, dalo by sa povedať. Takže tá optimalizácia naozaj má to svoj význam, ak sa to správne nasadí, ak ten človek vie, čo z toho vyťahne. U nás skôr tí enterprise zákazníci, dosť sme silní v poisťovnom sektore, poisťovne, banky,
ale tam je to rôznorodé, samozrejme tie banky si kombinujú aj technológie. Z hľadiska bezpečnosti niekedy je rozumné niečo kombinovať, niekedy nie. Hej. Takže na burze to nájdete, Wall Street, hej, takisto veľký klient, ale ty používajú úplne všetko. Takže nielen balancing je ten core funkcionalita, ale tá optimalizácia. Pretože tie nároky na služby, na prepustnosť stúpajú každým rokom, security, máte tu dosť útoky, hej, vie to chrániť voči aplikačným dosť útokom alebo DDoS útokom, čo není vôbec jednoduché zadefinovať, lebo pri aplikačnom DDoS útoku vy musíte vlastne vyfiltrovať validný request voči robotovi, hej, ktorý sa snaží vašu stránku dať dole. V Čechách ste mali pred vyše rokom veľký DDoS útok, to bolo transportná vrstva, takže to zahltilo. Tá krabica vie vydržať milióny requestov za sekundu, aj tie najnižšie krabice, ale layer 4 DDoS útok, teda transportná vrstva, synflody, a väčšinou zaplnia skôr linku, ako by zhodili tieto zariadenia, hej. Takže aj Seznam, keď padol, ako aj viem aj konkrétne prečo, tam, čo tam padlo, ale linku to väčšinou zahltí. Vtedy vám nepomôže žiadna krabica, to je jedno. Netcore je programovaný tak, že nesmie padnúť. Hej. On keď je zaťažený, že dostáva fakt úplne maximum requestov, tak začne dropovať a je nedostupný. Ale nesmie krešnúť, nesmie padnúť. Hej, proste. Potom sa zase ten útok zníži a služba je opäť dostupná. No DOS není útok, ktorý by kradol data, DOS je na to, aby vám to zastavilo službu. A keď použijete ADCčka, tak vlastne zabraníte pádu farmy. Hej. Nemusíte tú farmu potom reštartovať, čo sú práve tie škody spojené. Ono sa vyrátalo, že hackerské útoky už spôsobujú viacej škody, ako vedia zarobiť na drogách na celom svete už od minulého roka, čiže tie škody sú obrovské. A DOS útok stojí $120. Môžete ísť na Black Hat, objednáte si, státe tam $120, dáte si stránku, na 24 hodín vám ju dajú dole, ešte vám dajú pol hodinu extra, spýtajú sa vás, či ste boli spokojní s ich službou. Hej. Takže aj mamička na materskej dovolenke si môže dovoliť zaplatiť DOS útok. Takže je to úplne bežné. Napríklad v Rumunsku, keď som robil s kolegami, v Rumunsku si robia všetci tam DOS útoky úplne bežne. Tam, keď kupujú sa dátové centra, tak automaticky sú stávané voči DOS útokom. V Rumunii, Bulhári sú známi hackeri vo bokom. Takže je to veľmi silné. DOS robí to tak, robíme to všetci rovnako. A rozdiel je potom, ktorá krabica koľko vydrží, je, že keď príde SYN, tak vlastne nealokujeme pamäť, ale počkáme na kompletný handshake, až potom komunikujeme s backendom. Hej. Takisto tieto ADCčka robia to, že spoja viacej individuálnych klientských requestov do jednoho TCP spojenia, takže menej TCP spojení dávame na server, ako máme vpredu, tým tiež offloadujeme pamäť. Hej. Takže aj to naprogramujeme naozaj tak, aby sa tá pamäť nezahltila, aj keď samozrejme treba to monitorovať, má to správne nasizované. Takisto je tam Web Application Firewall, ktorý som spomínal v predošlej sešne. Je to najrychlejší aplikačný firewall. Sice to má teoretickú prepustnosť 40 gigabitov na tom najvyššom modeli, ale opäť to je iba tzv. Basic Profile, čiže iba niektoré typy ochran. Pokiaľ chcete zapnúť tzv. Advanced Profile Web 2 pre XML, tak z boxu, ktorý má 10 gigabitov prepustnosť, urobíte box na 400 megabitov. Hej. A bavíme sa o najrychlejšom firewalli na trhu, ktorý je asi trojnásobne rýchlejší ako F5. Imperva, napríklad mali sme, neviem, či poznáte NSS Labs, je to firma, ktorá sa zaoberá security a oni hodnotili práve firewally. Vyhral prvý bol Netscaler, druhý bol Fortinet, tretia bola F5, štvrtá bola Barracuda, Imperva bola posledná. Nehodnotili bezpečnosť, lebo každý z tých mal 99,8 zabranu, ale cena za paket. Hej. Koľko vás to stojí a jak je to rýchle, lebo vavky sú drahé a spomalujú prietok. Veľmi razantne, hej, keď tam dáte. Čiže my máme najmenšiu tú degradáciu naozaj toho výkonu, ale aj tak to môžete stlačiť aj o 10 násobne oproti papierovým hodnotám. Hej, keď dáte ten najpresnejší bidirectional profil, to znamená, že to skenuje aj dnu, aj von, tak vtedy rátate o 10 násobok menšiu prepustnosť. Keď idete z F5, tak rátate 30 násobnú degradáciu. Hej, úplne bežne. Proste to, preto tie vavky nie sú až tak možno populárne ešte nasadené, ale nasadzujú sa, vidíme to viac a viac, pretože Web Application Firewall vlastne slúži na to, aby eliminoval chyby v kóde webovej stránky. Hej. Pokiaľ máte dokonalú stránku, nepotrebujete WAF. Čo je, ale není prípad viac ako 90% webov na svete. Hej. Takže cross-site scripting, SQL injection, viac ako 80% útokov na svete sú tieto dva. Hej. Čiže cross-site scripting sa snaží od vás dostať heslo, hej. Vás to redirectuje na nejakú stránku, útočník vloží škodlivý kód
a vyťahne to za zmenou heslo, čiže chyba stránky, a SQL injection vyťahuje z databázy data hotely typicky, hej, som to spomenul, hotely sa atakujú úplne bežne cez SQL injection. Čiže my robíme filtering, máme tam tzv. Hybridný mod, to znamená, že vieme chrániť aj známe, aj neznáme útoky. Hej. Máme tzv. Hybrid profile mod, každá poriadna vavka musí mať hybrid mod. Hej. Takže veľmi efektívny nástroj voči hackerským útokom, naozaj. A hlavne udržuje to tú rýchlosť, pretože som videl implementácie, kde sme balancovali impervy. Hej. Proste najsilnejšie impervy, imperva má maximálne 2 gigabity prepustnosť, reálne, keď tam dáte všetko, ide na stovky, takže sme to museli balancovať, aby to utiahlo ten trafik. Hej, napríklad. Ale imperva je zase výborný firewall, sú to Izraelci, tí vedia, čo robia v tomto smere, takže. Dobre, to som dokonca ešte natiahol, že? Dobre, takže ďakujem veľmi pekne.